Ako sa dokázal Robert Fico vrátiť a získať takéto čísla, ako pravdepodobne získa dnes? No ono je to tým, že Fico síce zmizol, v posledných voľbách, teda nezmizol, mali jeden z najhorších výsledkov za posledné voľby, ktoré, kedy Robert Fico viedol stranu. Avšak, čo sa nezmenilo, je, nezmenili sa tí voliči. Proste existuje typológia voliča, ktorá očakáva určitý typ politiky a ten prináša práve Robert Fico. A ten je verný. Nemusí byť vyslovene verný, lebo pri tých posledných voľbách, ako som spomínal, niektorí ostali doma, nešli voliť, pretože si povedali, že dobre, tak tie kauzy boli príliš viditeľné a nechcú voliť Smer. Prípadne iní videli to, že naozaj sa zdvíha tá vlna odporu voči Smeru a to, že pôjdu zvoliť ten Smer, nič nezmení, pretože aj tak skončia v opozícii. A títo ľudia vtedy v podstate niektorí povedzme rezignovali, niektorí iba dúfali a teraz sa vrátili k Ficovi preto, lebo ako som spomínal, existuje typ voliča, ktorý očakáva takýto typ politiky a Robert Fico je v nej aktuálne najautentickejší a ako sme si pár minút dozadu povedali, tak dokáže robiť to politické remeslo a pôsobiť na tých ľudí ako ten, ktorý ich presvedčil o tom, že on je ten autoritatívny líder. Lebo taká objednávka aj v slovenskej spoločnosti existuje. Určitá skupina ľudí, ktorí volajú práve po takomto lídrovi. A prečo to dokázal Fico zúžitkovať? No lebo nie je nikto, kto by túto skupinu voličov presvedčil o tom, že oni to dokážu robiť lepšie. Predtým to boli ľudia, ktorí volili Vladimíra Mečiara. Teraz volia Roberta Fica. Ako sme sa rozprávali o Mikulášovi Dzurindovi, prečo to nedokázal? No, pretože tu máme strany, ktoré hovoria v podstate to isté, čo Mikuláš Dzurinda. Hovoria to v modernejšom šate. Veľa generálov, malo indiánov, hej? Čiže ako to hovorí? Presne tak. Čiže existuje zase na túto skupinu voličov, na ktorú útočí, to som povedal veľmi pejoratívne, ale na ktorých cieľi progresívne Slovensko, alebo napríklad SAS, demokratia a tak ďalej. No tak už tam neostáva priestor pre toho Mikuláša Dzurindu, pretože tieto strany majú väčšiu viditeľnosť a sú opäť autentickejší v tom, čo hovoria.